V Šali prebieha výstavba 150 nájomných bytov a 60 komerčných bytov. Mesto získalo na výstavu doteraz najväčší úver poskytnutý štátnym fondom rozvoja bývania vo výške 6,5 milióna eur. Otázka bývania je problémom viacerých miest. Mladé rodiny sa mnohokrát nemajú ako osamostatniť. Tento problém chce riešiť mesto Šaľa, ktoré stavia 150 nájomných bytov. Máme záujem podporovať mladé rodiny, podporovať to, aby sa vrátili tí, ktorí museli odísť, preto lebo v Šali nebola možnosť ubytovania. Jednoducho poskytnúť priestor našim obyvateľom, aby sa mohli mladé rodiny osamostatniť, aby mohli normálne začať život. V Šali je o tieto byty veľký záujem. Žiadosti eviduje správca bytov Bitcomfort. Potvrdzuje sa nám, že výstavba nájomných bytov má veľký zmysel. Svedčí o tom fakt, že Bitcomfort eviduje k dnešnému dňu približne 400 žiadostí o tieto nájomné byty. Tých 150 bytov by mohlo z časti uspokojiť túto potrebu. Žiadosť a údaje v nej je potrebné každoročne aktualizovať, aby malo mesto aktuálny zoznam uchádzačov o byt, keďže sa jej môže zmeniť životná situácia alebo si medzičasom zabezpečia bývanie inou formou. Zvýšený počet Srbov a Rumunov, ktorí sem prichádzajú za prácou, spôsobil obavy Šaľanov, že budú byty slúžiť ako ubytovňa. Primátor túto informáciu vyvrátil. Toto nie sú priestory, ktoré je možné poskytnúť na akýkoľvek iný účel, na ubytovňu, alebo už som si prečítal všetky možné hrozivé scenáre. Tak toto nie je. Ďalších 60 bytov stavajú súkromní investori. 30 bytov pribudne na Mexiko place v Šali a rovnako 30 bytov vo väčší príbudove COV. No a dobrou správou je, že svoje domovy si môžu nájsť aj obyvatelia, ktorí budú mať záujem o rodinné domy, pretože pozemky smerom na Kráľovú nad Váhom za strednou odbornou školou sú už pripravené na výstavbu 91 rodinných domov. Nájomné byty na Kráľovskej ulici by mali byť skolaudované koncom budúceho leta. Zuzana Köglerová, RTV Krea.